Bol to dobrý pokus o vyvážený pohľad na aktuálne problémy Slovenska. Páčilo sa mi zdôraznenie potreby vypracovať dlhodobú stratégiu na 15-20 rokov dopredu, ktorá by bola záväzná nielen pre súčasnú, ale všetky ďalšie vlády, ktoré prídu. Nepáčilo sa mi to, že pán prezident sa vyhol minulosti. Bez vysporiadania problémov minulosti nemôžeme predsa riešiť a vysporiadať problémy budúcnosti. Mám tým na mysli roky 2020 až 2023, kedy najlepšie vlády všetkých čias rozvrátili verejné financie a morálne, eticky zdevastovali celé Slovensko. Prezident zdôraznil aj potrebu ukotvenia na západe v západnej kultúre. Nič proti tomu. Ale rovnako som čakal, že zdôrazní potrebu ochrany suverenity Slovenskej republiky a jej postojov voči našim západným partnerom, či už v Európskej únii alebo v NATO. Tak, aby všetky tie rozhodnutia vychádzali z toho, či sú v súlade s národnoštátnymi záujmami Slovenskej republiky.